Poď ďalej. Sadni si. Zariadil si mi výpoveď v lekárni? Kto je otec? Na čo to potrebuješ vedieť? Neboj sa. Nebudem ho insultovať. Za to mi ten chudáček nestojí. Sľubuješ? Až taká dôležitá pre mňa nie si, aby som ničil zdravie nejakému debilkovi. Tak ešte raz, kto je to? Nikto dôležitý, len jeden týpek z fitka. Len jeden týpek z fitka? Dobre, tak je to môj tréner. Čiže? Nebudaj ten nabúchaný, nafúkaný trtko. Vieš, my sme párkrát sme išli po tréningu aj s partiou na nejaký drink a v jeden deň mala som tak menej tukov a sme to asi trošku prehnali, tak sme sa stretli na vecku. Toto čo mi tu trepeš? Toto sú čo za dôvody? Mala som málo tukov, tak sme sa stretli na vecku. Čo? Ale zase na druhej strane, chápem, toalety sú veľmi inšpiratívne prostredie. Však spýtaj sa Vilmy, vedela by si o zážitkoch so mnou z vecka porozprávať veľmi košaté príbehy. Chceš počuť podrobnosti? Ďakujem ti už za tieto. Mohol by som ti ich napísať. Ukáž mi ten ksicht rýchlo. No poď sem. Marek, keď sme spolu začali chodiť, ja som nevedela, že som tehotná. A potom som už nevedela, ako z toho von. A ty, zlato moje, čo? Ty si myslela, že toto ti len tak prejde? Že ja, starý chudák, sa budem starať o tvoju fitnessácku kukučku. A budem sa s láskou pozerať, ako papá rastie do krásy. Naozaj výnimočný nápad. Klobúk dole. Ale naozaj aplikovateľný akorát na takéhoto vygumovaného, steroidného imbecila. Nie na špičkového lekára s Harvardom, ktorý si ešte stále dokáže vypočítať, koľko je 11 minus 4. Marek. Pozrieme sa, s tým tričkom vyzeral úplne inak. Čo, zltol dva radiátory? Tie husté vlasy, ostré črty. No tak keď tu decko zdedí gény po ňom, tak to naozaj. Ale veď, áno, prečo nie? Istá podoba by tam predsa len bola však. Čo tým chceš povedať? Tým chcem povedať, že to pancharta, čo nosíš v bruchu, by sme možno mohli stále považovať za malého Hauptmana, vizuálne i na papieri. Počkaj, takže sa nerozchádzame? Uvidíme. Aj tak ma tu už skoro všetci považujú za totálneho chujka. Najprv prúser s Extrexom, potom fiasko s deckom číslo 2. No nemôžem si dovoliť prizerel. Decko číslo 1. Akože ty ma chceš využiť, aby si si udržal pred ostatnými reputáciou? Haló, pozor, milá moja. Ty prvá si urobila presne to isté. Takže to tu na mňa ani neskúšaj s nejakým moralizovaním, áno? Teraz ma dobre počúvaj. A nebudem to dvakrát opakovať. Budeme sa tváriť, že toto všetko sa vôbec nestalo. Respektíve stalo, ale úplne inak. Všetkým podhodíme našu verziu, ktorej možno časom aj sami uveríme. Počkej, čo? No jednoducho, že si ťa regulérne vezmem a všetko sa ututle. Ty budeš mať náplast na svoje hriechy a ja si zachovám ego vo svojej pôvodnej, nezmenenej verzii. Budeme si win-win. A čo sa vyžaduje odo mňa? Nič. Budeš držať hubu a krok. A budeš ma čo najdlhšie reprezentovať. Dnes sa to dá celkom slušne zariadiť. Nezaplatím ti, ale hlavne budeš sa tváriť, že to fitness, decko, je iba moje. Ty si začala túto partiu. Ja som ochotný ju hrať. Len zásadne mením pravidlá hry. Tak čo? Vezmeš si ma? OK. Prsteň.